Aj takto môže vyzerať jesenné či jarné upratovanie v záhradách. Takéto poriadky nám môžu spôsobiť neporiadok v peňaženke, v susedských vzťahoch, ale aj ovzduší. Spaľovanie záhradného odpadu je nežiaduce a nezákonné. Prečo? Skúsme si to zodpovedať v 3 otázkach. Majitelia záhrad potrebujú každý rok na zabezpečenie dobrého rastu plodín vrátiť živiny späť do pôdy. Ak záhradný odpad vypaľujeme, strácame tak výhody, ktoré kompost poskytuje. Skúsme si to predstaviť na príklade zeleninovej záhrady, kde bežne pestujeme rôzne plodiny pre vlastnú spotrebu. Zeleninová záhrada potrebuje každý rok približne 5 litrov kompostu na meter štvorcový. Pritom tá istá záhrada je schopná vyprodukovať približne polovicu potrebného kompostu na meter štvorcový. To znamená, že potrebujeme ešte minimálne raz toľko, aby sme zabezpečili požadované množstvo kompostu. Môžeme ho získať napríklad z ovocného sadu alebo z trávnych plôch. Tým, že spaľujeme rozložiteľný odpad, prichádzame o kompost, ktorý je hnojivo, ktorý zadržiava v sebe vodu a zabraňuje erózii. Nakoľko je záhradný odpad vlhký, dochádza k nadmernej dymivosti. Do vzdušia sa dostávajú najmä prachové častice, oxidy dusíka, síry, jedovatý oxid uholnatý a karcinogénny benzoapyrén. Koncentrácie znečisťujúcich látok v ovzduší zo spaľovania záhradného odpadu sú radovo v stovkách až tisíckach vyššie ako zaznamenaný priemer na monitorovacích staniciach. Tým dochádza ku poškodeniu zdravia, hlavne dýchacieho a srdcovo-cievneho systému, ale aj nervového či reprodukčného systému a riziko nádorových ochorení. Spaľovaním záhradného odpadu hrozí občanovi finančný postih. Zákon o odpadoch za takéto konanie umožňuje uložiť občanovi pokutu do 1500 eur. V prípade právnických osôb sú postihy ešte vyššie. Skúsme si preto radšej nájsť priestor na kompost alebo vyhoďme záhradný odpad do smetnej nádoby, ktorá je na to určená. Odpad môžeme odviesť do zberného dvora. Poobzerajme sa po susedovi či hospodárovi, ktorému ho darujeme, alebo dožadujme obec, aby zabezpečila mobilný zber záhradného odpadu.